Dnešný príbeh nás zavedie do obdobia pred všeobecnou známosťou Pátra Pia, do obdobia pred stigmami, no stále odhaľuje jedno spojenie so zázrak. Zostaňte naladení. Vítajte späť na našom YouTube kanáli Po stopách Pátra Pia. Páter Pio bol kapucínsky reholník, mystik a zázračný životvorca, ktorého príhovor je dodnes veľmi silný a aktívny. Videa uverejňujeme 3 dní v týždni, preto nás sledujte a dozviete sa viac o živote tohto fascinujúceho svetca. Budete prekvapení, čo všetko môže Páter Pio urobiť pre vás, čo na vašej rodiny alebo priateľ. Dnešný príbeh pochádza z knihy Otec Pio, svetec 3. tisícročia od Oliva Česka. Na jej stránkach sa stretávame s niečím, čo možno označiť len ako rozprávanie, ktoré ohromuje myseľ. Zahŕňa mystické extázy, falošné ohlásenie smrti a, ako sa spomína v úvode, fascinujúci fenomén mentálnej komunikácie. Skôr než sa však pustíme do príbehu, dovoľte mi poskytnúť niekoľko základných informácií pre lepší kontext. Príbeh sa odohráva v rodnom meste Pátra Pia, Pietrelčíne, v roku 1910, keď mal Páter Pio 23 rokov. Práve bol vysvetený za kňaza, ale kvôli jeho krehkému zdraviu a neustálej chorobnosti ho požiadali, aby zostal doma pod dohľadom svojich rodičov a blízkych. Počas tohto obdobia však Páter Pio nebol pripútaný na lôžko, ale aktívne sa zúčastňoval na rôznych cirkevných úlohách. Dokonca pravidelne slúžil aj svätú omšu. A to nás privádza k rozprávaniu Olivia Česku. Píše, že v Pietrelčíne všetci obdivovali horlivosť mladého kapucínskeho reholníka Pátra Pia. Mnohí už predtým videli kňazov uchvátených tajomstvom, ale nikto nebol taký ako on, ktorý akoby sa dotýkal božstva svojimi rukami. Bol tu však malý problém. Omše Pátra Pia sa stali byť nekonečné. Trvali až 4 hodiny. Takže už od začiatku svojho kňazstva boli omše Pátra Pia výnimočne dlhé. A ako nás informuje autor, veriaci sa začali sťažovať. Skupina farníkov sa obrátila na arcikňaza otca Salvatore Pannula so žiadosťou o pomoc v tejto veci. A ten prišiel so zaujímavým riešením. Piučo, povedal, tak láskyplne nazýval Pátra Pia, je dobré byť trochu opatrný, aby sa slávenie príliš nepredĺžovalo. Čo myslíš? Uzavrieme dohodu. Pokúsim sa ti mentálne naznačiť, kedy budeš musieť pokračovať. A plán vyšiel. Len čo si arcikňaz všimol, že Pátrove gestá sa vlečú, mentálne mu naznačil, aby pokračoval. A prekvapivo, Páter Pio poslúchol. Na oplátku po skončení omše zostával Páter Pio celé hodiny skrytý za oltárom v hlbokom rozjímaní. Autor sa ďalej delí o to, že zo začiatku bol sakristán trochu znepokojený prítomnosťou Pátra Pia za oltárom. Ale nakoniec si na to zvykol. Raz, však keď sa na poludne vrátil, aby zazvonil na kostolný zvon, bol šokovaný, keď našiel Pátra Pia ležať na zemi. Nehybného a zjavne bez života. Zavolal na ňo, ale Páter Pio nereagoval. Zatriasol ním, ale zostal nehybný. Dokonca sa ho pokúsil zdvihnúť, ale bez výsledku. V obave z najhoršieho sakristán zabudol na všetky zvony, ponáhľal sa k arcikňazovi a kričal, že vraj reholník je mŕtvy. Na sakristánovo prekvapenie však arcikňaz neprejavil žiadne obavy. Nie je mŕtvy. Nechajte ho na pokoji, zazvoňte na poludne a choďte domov. Keď sa však sakristán neskôr popoludní vrátil, našiel Pátra Pia stále ležať na zemi. Opäť pribehol k arcikňazovi a s absolútnou istotou vyhlásil. Tento raz reholník zomrel, je naozaj mŕtvy. Arcikňaz však zostal nepresvedčený. Odpovedal mu, že Páter Pio je v poriadku. Už som vám to povedal, nebojte sa, on vstane. Bez akéhokoľvek náznaku obav pristúpil arcikňaz k nehybnému telu Pátra Pia. Bez slova v duchu prikázal Pátrovi Piovi, aby sa vrátil k zmyslom. A o chvíľu Páter Pio vstal. Tak končí náš príbeh. Ďakujem, že ste ma počúvali. Prosím vás, lajkujte a zdieľajte toto video, aby ste pomohli nášmu kanálu rásť. Pomôže to algoritmu YouTube. Podporte náš kanál tým, že budete pokračovať v sledovaní ďalšieho videa. A nezabudnite si zapísať omšové úmysly na svätú omšu Pátra Pia na budúci piatok.
Zostaňte naladení na ďalšie video o živote svätého Pátra Pia.